Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás zaujímavý level, hnedko a jeho keci. Niekto by mal odlákať pozornosť týchto kostier. They won't escape. Používam hrdinu menom Rytik Chladný. Potrebujem hnedka, pretože využijem jeho schopnosť rozptýlenia hlukom. Tým odláka nepriateľov, prípadne aj priateľov, keby som tu nejakých mal na určitú krátku dobu. Mám pripravenú aj dyku menom Dračí zub, ktorá má schopnosť pichnutie do chrbta. Je to mocný úder, spôsobujúci veľkú újmu, ale iba vtedy, keď sa cieľne pozerá na hrdinu. Inak je újma len 10%. No a túto veľkú újmu využijem na to, aby som napadol kostru odzadu. Ciele, získaj trulicu s diamantmi, unikni z väzenia, a tu je ten bonus, znič kostru. Zmocni sa trulica s pokladom a unikni z väzenia. Daj si pozor na mocné kostry, ktoré sa dokážu dokonca regenerovať. Využij hnedkovú schopnosť, rozstýlenie hlukom na odlákanie stráži. To hrdina sa môže vďaka nej nebadane presunúť popri kostrach. Kostra sa dá zničiť iba jedným spôsobom, a to je silný úder. Si pozriem, aké má zdravie, 450 kostra. No a ten úder dykov spôsobuje škodu 706. Pozrieme si zatiaľ, čo tu máme pripravené. Code Combat. Potkan sa presunul na odlákaciu pozíciu. My sme sa prešmykli popri ňom. No ale zmeníme to tak, aby sme túto kostru zabili. Takže presunieme sa len sem na súradnice 928. Alebo necháme tu desiatku a dáme 28. Zvieratko vydá ten rozstreľujúci zvuk, začne niečo hovoriť. Náš hrdina využije svoju ďalšiu schopnosť. Mihnutie. Táto metóda mihnutie umožňuje hrdinovi presunúť sa z jedného miesta na druhé v okamžiku. A funguje to iba do 25 metrov. Takže dáme blink a pozícia bude pozícia nepriateľa. Takže si toho nepriateľa musíme aj nájsť. Keď sa tam presunieme, tak použijeme to pichnutie zo zadu. Potom sa presunieme sem do rohu. Stadial sa presunieme niekde sem, aby nás tie kostry nevideli. 49-37. Alebo môžeme sa tam hneď presunúť tu. 49-37. Potom presunieme hnedka na toto biele X. Sme sa presunuli preto sem, pretože to rozstýlenie hlukom netrvá dlho. A keby sme najskôr presunuli hnedka sem a potom sme sa až my presunuli, tak dokiaľ sem prídeme, ten účinok toho rozstýlenia už bude dávno vynulovaný. Takže presunieme tam to hnedka 64-28.
hnedko použije ten rozstýľujúci manéver, vydá ten zvuk. My sa presunieme sem. Nedám hneď súradnicu tej truhlice, pretože hrdina by sa mohol vydať touto cestou, tak najskôr sa presunieme sem na 4810. Potom sa presuniem k truhlici 728. A teraz ideme unikať. Tu treba dávať pozor, že aký je objekt. Tu má byť hrdina, sa presúva. Tak presunieme hrdinu. Niekde sa schová za Roma, aby nebol vidieť. 49.19. A zvieratko opäť vydá ten rozstýľujúci zvuk. To chvíľu trvá, takže možno, že tu budeme čakať, pretože je to blokujúci príkaz. Príkazy na pohyb, choď XY, aj tento príkaz sú blokujúce príkazy. Pokiaľ sa nevykonajú, tak sa nedostaneme na ďalší riadok. Tak keď zvieratko začne svoju rozstreľujúcu akciu, tak potom sa už môžeme presunúť k východu 4057. 40. Pozrieme si, či sme to urobili dobre, či sme niečo nepokazili. Tak, hnedko ide. Musím zameniť poradie príkazov, takže toto vystrihnem. Takže hnedko sa vydá na svoje miesto, vydá ten zvuk od lakácii, začne sa s kostrom rozprávať a až potom sa vydá hrdina na cestu. Tak hnedko ide. Rozstýlenie funguje. Fungovalo aj to minutie. Teraz sa hnedko presunie na toto X-ko. Ponúkol kávu zadarmo. A teraz musíme čakať, pokiaľ sa hnedko dostane znovu do formy. A vyšlo to tak, ako sme si naplánovali. Dokázal som to jediným pichnutím. Buďme hluční. Let's make some noise. Be banging on the wall, till they hear it down the hall, till them sirens going off.